Amen. Je to hodný náš Boh a náš Pán. Takže my pôjdeme do Božieho slova. Verím, že ste ten čas, ktorý sme mali v vzývaní a uctievaní našho kráľa kráľov, sme dali do toho svoje srdce aj svoje obdarovania. Pretože je to dobré, keď ctíme Hospodina celou svojou mysľou, celou svojou dušou, aj celým svojim postojom našho srdca. Dovolte mi, aby som teraz odovzdal toto miesto bratovi Rudkovi, pretože nás bude slúžiť. A ja sa teším z toho, že Boh vložil do jeho srdca slovo nádeje, slovo povzbudenia, slovo istoty, slovo, ktoré potrebujeme my do našho života, ale slovo, ktoré potrebuje aj tento národ. Chcem ťa poprosiť, brat Rudko, poď. A to, čo si prijal, môžeš odovzdať i na tomto mieste dnes, keď sme pred tvárou živého a mocného Boha. Nech sa ti páči. Drahí moji, možno vás prekvapím, ale budeme mať to isté slovo, čo včera. Z Lukáša, z 2. kapitoly. A ja len sa chcem tak zamyslieť spolu s vami tak trochu inak nad týmto slovom. Keď som bol chlapec, rastol som v katolíckej rodine, takej bigotnej, a môj otec na štedrý deň čítal toto slovo z Lukáša. Z 2. kapitoly. Každú štedrovečernú chvíľu pred večerou môj otec otvoril slovo Božie z Lukáša. Nestačilo, išli sme na polnočnú omšu a čítali zase z Lukáša. Ráno bola pastierská a čítalo sa zase z Lukáša. A tak, keď si niekto dáva otázku, že zase to isté, budovalo ma to. A chcem povedať vám, že bol som v Starobinci s bratom Jožkom. Boli tam ľudia, keď som sa spýtal, pamätáte si na tie detské Vianoce? Keď nám rodičia pripravili to prekvapenie, darčeky a tá radosť bola taká úžasná. A všetci povedali, tváre sa im rozjasnili a tak si to spomenuli, ako keby včera bolo. Ale chcem povedať jedno, že nemôžeme tam zostať. Lebo každé Vianoce, každý deň je iný. My musíme ísť ďalej. Pán Ježiš sa narodil ako dieťa, ale nezostal tým dieťaťom. Je to tak, drahí moji? On vyrastal, mocnel, naberal ozaj múdrosti a Boho človek dokonalý, 7-ročný v chráme rozpráva úžasné veci, takže starí muži zákona sa divili. Aj my máme mať ten progres, ten rast, pretože sme na Božom slove odchovaní. Takže poďme do toho zvláštneho slova z Lukáša z 2. kapitoly od 7. verša po 14. budeme čítať. A tam je napísané tak. I porodila svojho prvorodeného syna, zavinula ho do plienok a uložila ho v jasliach, pretože nemali miesta v uchylišti. A pastieri boli v tom istom kraji, nocujúc na poli a zamieňajúc sa po strážach, strážili v noci nad svojim stádom. A hľa, razom sa postavil anjel Pánov vedľa nich a sláva Pánova ich osvietila a báli sa veľkou bázňou. Ale anjel im povedal, nebojte sa, lebo hľa, zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude všetkému ľudu. Lebo narodil sa vám dnes Spasiteľ, ktorý je Kristus Pán v meste Davidovom. A toto vám bude znamením, nájdete nemluvňatko zavinuté v plienkach a ležiace v jasliach. A zrazu sa zjavilo s anjelom množstvo nebeského vojska, chváliacich Boha a hovoriacich,
sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj v ľuďoch zaľúbenie. Nie je to nádherné? Tak som si to predstavoval ako chlapec, že by som tak bol s tými pastiermi rád tam. Svetlo nebeské, sláva sa zjavila Božia. Prítomnosť. Nebo sa otvorilo. Viete, to sú úžasné veci. Ale nezostaneme len pri tom. To bolo dávno. Lebo Boh nám tu ukazuje v 2. Pavlovej Korinťanom 4. kapitole v 6. verši tak je to napísané. Lebo je to Boh, ktorý povedal, aby sa zo tmy zaskvelo svetlo, ktorý sa zaskvel v našich srdciach na osvietenie známosti slávy Božej v tvári Ježiša Krista. Boh toto činí dnes. Nemusíme pozerať do zadu tisícročia, aby sme mohli vidieť tú slávu Pánovu. Tvárou Pánovou sme my. Tvár Pánovu už nikto nepozná, ale tu je tvár Pánova. My spolu vytvárame tvár Pánovu skrze Ducha Svätého. A čo je tu zasľúbenie? Lebo Boh povedal a jeho slovo je isté. Je to tak, drahí moji? Zotmi nech sa zaskvie svetlo. V tomto svete je toľko tmy. Vidíte, že ozaj dejú sa veci, o ktorých budeme hovoriť neskôr. Takže z tejto tmy sa zaskvelo svetlo a on sa zaskvel v našich srdciach na osvetlenie známosti slávy Božej. Tá sláva Božia môže byť tu prítomná. Okolo nás. V nás. Je to ako pohár hodený do mora. Toto môže prežívať každý, kto verí v Pána Ježiša Krista. Veríme tomu, drahí moji? A cez tieto sviatky nám toto treba urobiť. Nechať sa do mora Božej lásky. Do Božej prítomnosti. Nechať sa hodiť, zastaviť sa. Tak sa pevne snažíme držať na hladine. Ale do Božej lásky, tak nech sme hodení ako ten pohár, aby tá sláva Božia bola okolo nás, aby tá sláva bola v nás, aby tú slávu sme mohli dávať, aby žiarila z nás, z tvári Ježiša Krista, aby žiarila sláva. Potom tuží živý Boh. Tužíme potom aj my. Chcel by som sa zamyslieť spolu s vami nad takýmito slovami. Prvé, nebojte sa, to bolo včera už. Potom tam anjeli zvestovali, narodil sa vám Spasiteľ Kristus Pán. Trošku si rozoberieme tieto slova, Spasiteľ Kristus Pán. A potom to znamenie. Včera tu bolo o tom trošku naznačené, o tom znamení. Tak sa spolu budeme zamýšľať nad tým, čo sme tu hovorili. Čo myslíte, je to aktuálne aj dnes, to slovo nebojte sa? Koľkokrát je v Biblii napísané slovo nebojte sa? Bohu je na srdci ozaj toto, aby svoj ľud povzbudzoval, nebojte sa, lebo ja som. Nebojte sa. Dnes toľko strachu prežívajú ľudia, že chodia za psychológmi a do poradenstva, ale zabudnú robiť jedno to, čo odháňa strach. Meno Ježiš. Prichádzať pred jeho tvár, brať to očistenie, brať ten jeho pokoj a potom nemusíme mať psychologov. Dneska je toľko ľudí ustrachaných. No zapnite si správy, čo sa deje dnes. Hrôza ide z toho, mnohí nechcú ani správy pozerať. Nie je to tak, drahí? No čo tam vidíte? Vojny, zemetrasenia, sopky a medzi ľuďmi čo sa deje?
nenávisť, zloba, sebeckosť, vraždy, nemorálnosť, vzbúra. Toto všetko je zapísané v 2. Timotejovi. Môžeme čítať v 3. kapitole od 1. verša. Ale to vec, že v posledných dňoch nastanú nebezpečné časy, lebo to budú ľudia, ktorí budú milovať seba. Milovať peniaze. Chlúbiví. Pyšní. Ruhaví. Rodičom neposlušní. Nevďační. Boha prázdny. Bez lásky. Nezmierlivý. Pomluvačný. Nezdržanlivý. Divoký. Nemilujúci dobrého. Zradný. Náhlý. Nadutý. A viacej milujúci rozkoše ako milujúci Boha. Ktorí majú tvárnosť pobožnosti, ktorí však jej moc zapreli a tých sa stráň. Čítali sme to slovo už a každý o tom vie. A my vieme, že sú tieto nebezpečné časy dnes. Tu. Vidíme to? Že človeku neviete dôverovať. Že rodiny sa rozpadajú a brat bratovi je nepriateľom. Že toto všetko diabol spôsobuje, aby tá sebeckosť a tá túžba mať tu raj na tejto zemi dáva priestor tomu zlému, aby sa takto vyžíval. A mohli by sme to rozoberať. Nie, dnes nemáme na to čas, ale ja by som len chcel tú poslednú vetu zdôrazniť, že ľudia v cirkvi budú mať tvárnosť pobožnosti. Ten vo svete, áno, vidíme to, vidíme, že aj nás niekedy zachvacujú tieto veci a musíme robiť pokánia a oddeľovať sa od toho. Ale v cirkvi budú mať tvárnosť pobožnosti. Akože sme veriaci, akože sme tí, ktorí nasledujú Krista. Akože tvárnosť pobožnosti. Urobíme si určitú formu, určitý návyk. Je nedeľa. Tak treba ísť kdesi. Ale za akým srdcom prídeme? Tvárnosť pobožnosti. Lebo vnútro je také, aké bolo. Áno. A nemení sa nič. Nečiníme to, aby sme sa pripravili a išli pre tvár Pánovu takí, ktorí sú čistého srdca, lebo On je svätý a On chce od nás, aby sme boli svätí. A takých pripúšťa do svojej prítomnosti. A toto je treba nám robiť, drahí moji, aby sme videli, že nemáme mať len tvárnosť pobožnosti. Aby sme vedeli, že jediné miesto pred Pánom je na kolenách. A odtiaľ povstaneme iní. V tom je moc Božia. Tvárnosť pobožnosti je to, že Boh je ďaleko. A my sme vo svojich problémoch, starostiach zachvatení. A tak ideme a si myslíme, že dnes snáď. Ale odpustiť, zabudnúť. Ja viem odpustiť, ale nezabudnem. Počul som to z úst veriacich. Je to správne, drahí moji? No nemôže to byť. Nemôže to byť. Boh uzdravuje každé zranenie a my máme prichádzať v čistote srdca. On túži po takomto spoločenstve. Rimanom 13, 12, 14 čítame o tom, ako noc pokročila. Áno, noc pokročila a deň sa priblížil. Zložme tedy skutky temnosti a oblečme si zbrane svetla. Ako vodne choďme slušne, nie v obžerstvách a pijanstvách, nie v smilstvách a prostopášiach, nie v zvade a závisti. A toto sa deje. Keď som rozmýšľal nad tým a stretol som jedného takého náboženského človeka a som mu rozprával, ako je to možné, že ľud sa očisťuje. Pred Vianocami ideme a činíme pokánie, na sviatky sa pripravujeme. A príde Štefán a štefánska zabava a všetci sme opití. Preháňam trošku. Ale skončí to tam. Ide Veľká noc, pôst, všetko
zase činí pokanie. A príde veľkonočný pondelok a všetko je to zase zmazané. Všetko je to tak. Vrátila sa umytá sviňa do kaluže blata a pes k svojmu vyvratku. Toto som doslova mu povedal, toto som prežíval a toto nechcem prežívať. Ani teraz, lebo je to blízke, to je jedno, v ktorom si v spoločenstve, to je jedno, v ktorej duchovnej rodine si, ale musíme toto si uvedomiť, že sa to Bohu nepáči, ani mne sa to nepáčilo. A som to cítil, že to tak nemôže ísť. A Boh má východisko a riešenie z tejto veci. Vtedy, keď sa približíme k nemu. Takže oblečme sa do výstroje svetla. Čo to je tá výstroj svetla? My máme výzbroj ako Boží vojaci. O tejto výzbroji od hlavy, od príľby spasenia až po topánky hotovosti evanjelia. To je výzbroj svetla, moci Ducha Svätého, aby sme sa povzbudzovali, čím viac vidíme, že sa blíži ten deň. Deň Pánovho príchodu. My sa musíme chystať na to druhé. To, čo bolo, sa stalo tam, to je len takým predobrazom preto, aby sme my sa chystali, aby sme vchádzali do svetla, aby sme mali slavu Pánovu, aby sme boli pripravení na to, čo Pán chystá. Lebo Židom 4. kapitole 1. a 2. verš, tam čítame, bojme sa. Bolo povedané, nebojme sa. Ale tu je napísané, čoho sa máme obávať, čoho sa máme vystrihať. Bojme sa tedy, aby snať nejako, keď sa ešte ponecháva zasľúbenie vojsť do jeho odpočinku, nezdal sa niekto z vás, že zaostal. Lebo aj nám sa zvestovalo evanjelium, ako aj tamtým, ale tamtým neosožilo slovo zvesti, pretože sa nezmiešalo s vierou tých, ktorí počuli. Vidíte, čo to je? Sme pripravovali, pomáhali ženám pri tých prácach, jak tá zmes s múkou, najprv všetko, ale tu sa nezmiešalo slovo Božie s vierou. S vierou, keď si počul. S vierou sa musí zmiešať, aby vytvorilo čosi nové, nádherné. Včera priniesla moja dcera, vychodila umeleckú školu, ale nechcem na to dávať dôraz, ale doniesla také koláčiky a na vrchu vyzdobené. No krása na odfotenie. Ani to zjesť sa človeku nežiada, lebo taká krása. A tak sa pozorujme navzájom a povzbudzujme sa, keď vidíme, že niekto zaostáva. Poď, pomôžem ti, podopriem ťa. A ideme takým tempom, ako ten najposlednejší. To bolo pravidlo na turistike. A ja verím, že aj v tejto duchovnej oblasti to patrí. V tej duchovnej rodine to isté patrí. Dávajme pozor, aby niekto nezaostal na ceste za Pánom, na ceste do večnosti, do toho večného raja. My sme neprišli tu urobiť raj, ale my chceme dosiahnuť to, aby nám Pán požehnal tu tak, aby sme mali z čoho udeliť aj núznemu a obsadili to miesto hore, ktoré nám pripravil. Takže otázku vám dám, vám prinieslo evanjelium radosť, tak ako to prinieslo tam, v 10. verši sme čítali, že radosť naplnila ich srdcia. Evanjelium, 10. verš tam sme mali, ale anjel povedal, nebojte sa, lebo hľa zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude všetkému ľudu. To znamená nielen pastierom, ale aj nám. Prinieslo evanjelium radosť, novú radosť. Novú radosť. Nie darčeky, drahí moji, no je málo ľudí, deti tu ale aj starí sa radi potešia z darčekov. Je to tak? Aj náš 94-ročný, tak otec sa tam potešil, keď sme mu čo si ponúkli, priniesli. Priniesie to radosť, ale je väčšia radosť. Na tie radosti bežné. To nie je v citoch. Tá radosť je z neba. Tá radosť je večná. A nám dáva istotu a dáva pokoj. Takže toto nám prinieslo to, že sa narodil Kristus Pán ako dieťa, ale on tam nezostal.
On prešiel všetkým tým, naplnil dokonale všetko, čo bolo predúložené. On vedel, že musí sa naplniť plán spasy a záchrany až na Golgote. A to je to, čo sa nám dostáva a čomu rozumieme. Narodil sa už aj v tvojom srdci tento spasiteľ? To je otázka. Musíme toto poznať. Narodil sa v mojom srdci Kristus, ten spasiteľ, poznám ho, že on má tam tú svoju kolisku, ale už nie ako babetko, ale ako pán. A to je rozdiel. Lebo on je pán. A budeme o tom hovoriť ďalej. Takže anjeli v Betlehemu ho nazvali spasiteľom. A úloha spasiteľa je záchrana. Ja som počul v ruštine jednu kázeň a on na žalm 90. hovoril, jeho profesia je vykupiteľ. Jeho profesia, jeho zamestnanie. On prišiel, jeho účelom života bolo záchrana. Spasiteľ. Je to Božia voľa, aby každý bol zachránený, aby nikto nezahynul. A on prišiel, aby urobil toto, čo mal urobiť. A my môžeme urobiť jedno, podať sa mu. Pane, som tvoj, buď môjim spasiteľom, zachrancom. Inej cesty niet. A prečo prišiel? Od čoho nás prišiel oslobodiť? No predovšetkým od hriechu, z pánstva satana, z bezbožného sveta, zo strachu, zo smrti i odsúdenia. Také veci sú. Hriech a Satan to ide spolu. Lebo kde je hriech, tam je diabol. A dnes môžeme vidieť, akými veľkými pakami ovláda ľudí tento zlý. Len do Prahy, neďaleko. Sme mysleli, že to ďaleko v Amerike, tam sa dejú takéto veci. Posadnutie diablom, čo učiní? A týchto posadnutých ľudí pribúda. A to je svedectvo o tom, že diabol zvyšil svoju aktivitu. Ale ja verím, že my prežívame tie posledné časy. A je zasľúbené čo? Joelovi. Kedy? V posledných dňoch vylejem zo svojho ducha na každé telo. A sláva Hospodinová bude známa a zjavná. A my sme tí, ktorí žijeme tieto časy. Stačí nám len otvoriť sa. Stačí nám len povedať, Pane, hoď ma do toho mora tvojej lásky. A toto je to, čo môžeme urobiť, aby sme boli použiteľní. Takže toto je úloha spasiteľa. Dostal to meno už, bolo spomínané. Ješua, Ježiš, spása. Hospodin je spása. Hospodin je spása. Ježiš ako spasiteľ vyslobodí svoj ľud z jeho hriechov, tak je napísané. Lebo hriech je najväčším nepriateľom ľudstva. Jána 8, 31-32 by sme mohli čítať. Vtedy povedal Ježiš Židom, ktorí mu uverili, keď vy zostanete v mojom slove, v pravde ste mojimi učeníkmi. A poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. Je to nádherné. A 35. verš ešte? Môžem? Tridsiaty šiestý, poprosím. Jan 8, 36. Tedy, ak vás Syn vyslobodí, skutočne budete slobodní. Kto môže urobiť toto? Jedine Syn nás môže vyslobodiť z týchto vecí všetkých, ktoré prišli. Od diabla, od jeho činnosti. Tento spasiteľ je aj Kristus Pán. Bol pomazaný ako Boží Mesiáš, Pán vládnúci svojmu ľudu. Tam v Lukášovi 4. kapitole, tam je jeho charakter jeho služby.
On sa tam postavil v zhromaždení medzi svojimi rodnými v Nazarete. A čítal tak: Duch Pánov je nado mnou a preto ma pomázal zvestovať chudobným evanjelium, poslal ma uzdravovať skrušených srdcom, vyhlasiť zajacom prepustenie a slepým navratenie zraku, zlomených poslať na slobodu. Ďalší. 4. kapitola. A vyhlasiť rok Pánov príjemný. Zvestovať chudobným evanjelium, poslal ma uzdravovať skrúšených srdcom, vyhlasiť zajatcom prepustenia, slepým navratenie zraku, zlomených poslať na slobodu a vyhlasiť rok Pánov príjemný. Toto bola úloha Pána Ježiša Krista. A on odišiel a dal a zveril nám to, aby sme robili to isté. Aby sme v moci Ducha Svätého takto slúžili, aby sme mohli byť tými, ktorí sú na použitie. A Kristus a Pán, slovo Pán, toto som zdôrazňoval, Pán, ktorého je treba rešpektovať. Viete čo? Pozerám sa na tých, ktorí vodia psíkov. Tam v tej časti nemajú deti, lebo väčšinou sú starci. A tak veľa psíkov je tam. A tak ide panička alebo pán so psíkom. A čo sa deje? Že pozerám, že ten pán je vedený tým psíkom. Kde ten pes chce ísť, tak on ide, on za ním musí chodiť. A to častokrát mi dáva obraz taký: o Páne, my ich voláme: o Páne. Páne, budú aj pri súde hovoriť. Nielen tých, ktorí hovoria mi Páne, budú zachránení. Ale vidím aj takých, ktorí vedia tomu psovi: nie, ideme tam. A našou úlohou je byť takýmito, ozaj, aby sme posluchli našho Pána. On nie je taký tvrdý, aby trhal tým vodítkom. Náš Pán nie je taký. On nám dáva slobodu, ale my máme mať citlivý závan Ducha Svätého, ktorý nás vedie tam, kde on chce. To je náš Pán. On nie je taký tvrdý, aby, jak toho psa, potom ľudia ukazujú, no ani zvieratá nemá rád. Náš Pán nás miluje a dal nám ozaj všetko, čo je treba. Aby sme mali citlivosť na jeho vedenie, aby sme konali jeho vôľu, aby sme robili to, čo Pán chce. A toto je dôležité, lebo na súde bude: raz konal si moju vôľu, chodil si tam, kde som ťa chcel vodiť, alebo si šiel po svojich cestách. To je Pán. To slovo Pán znamená iba toto. Rímanom 10, 11 až 13 môžeme čítať. Nikto, kto verí v Neho, nebude zahanbený. Lebo písmo hovorí, nikto, kto verí v Neho, nebude zahanbený. Lebo nie je to rozdielu medzi Židom a Grékom, lebo ten istý Pán je Pánom všetkých, bohatý naproti všetkým, ktorí ho vzývajú. Lebo každý, kto bude vzývať meno Pánovo, bude spasený. Každý, kto bude vzývať meno Pánovo, kto sa dá, bude zachránený. To je ten Pán. 1. Korinťanom 14.3 hovorí o tom, čo je úloha Pána Ježiša Krista. On prišiel ako prorok, on prišiel ako kňaz, on prišiel ako kráľ. Jeho úloha bola v tom svojom živote táto. A ten ako kráľ, kto prorokuje, hovorí ľuďom to, čo buduje, napomína a potešuje. Takže bol Pán Ježiš prorokom? Budoval svoj ľud? Priniesol poznanie a pravdu. Tam v Mojžišovi v 5. kapitole, v 5. Mojžišove v 18. kapitole v 15. verši čítame, že mal poznanie Mojžiš o tom, že čo príde. Hospodin tvoj Boh
ti vzbudí proroka z tvojho stredu, spomedzi tvojich bratov, ako som ja. A na toho budete počúvať. Toho počúvať, toho proroka, ktorý mal prísť, sme dostali my. A máme ho počúvať. Tento prorok je jedine správny. A naplnili sa jeho slova ako prorocké? Kto vie, aké sa naplnilo proroctvo Pána Ježiša Krista? Môžeme to dneska tak ukázať? Beda Jeruzalému. Učeníci išli s ním po Jeruzaleme a ukázali, pozri na tie stavby, pozri na tie kamene. A on im vraví čo? Nezostane tu ani kameň na kameni. Všetko bude rozvalené. To bolo ich čosi vzácne, úžasné. Mali chrám, v ktorom bolo hodne zlata a prebývala slava Pánova a zrazu to nebude. Nezostalo ani kameň na kameni a mohli by sme ísť ďalej. A tak ozaj Žalm 110 hovorí o tom kňazovi, 4. verš. Ty si kňaz na veky podľa poriadku Melchisedechovho. Toto už v starom zákone predpovedali, že on bude kňaz na veky. Kňazi boli daní v tom pokolenie Levi, áno, a tohto brata Mojžišovho Áronovo, ale on nebol z tohto pokolenia. Preto poriadku Melchisedecha. Melchisedech, on nemal ani počiatku, ani konca, ale stal sa kňazom, pretože ho Boh poveril v tej dobe, aby vykonal to, na čo bol poslaný. Do Jebuzea, do Jeruzalema, kde ho stretol Abraham. Je to úžasné. Pri omši som to počúval každé ráno. Ty si kňaz na veky podľa poriadku Melchisedechovo. Už som bol v 9. ročníku a som nerozumel tomu. Už som bol maturant a som tomu nerozumel. Jakého poriadku, jakého Melchisedecha? Kto to bol Melchisedech? Takže on je kňazom. Kňazom, ktorého Boh určil, aby sa prihovaral za nás. Najvyšší kňaz, Židom 10, 14 môžeme tam čítať, že o tom jeho poriadku. Židom 10, v ktorej voli sme posvetení donesenou obeťou tela Ježiša Krista raz navždy. A každý kňaz stojí svätozlužiac deň ako deň a často donáša tie isté obete, ktoré nemôžu nikdy sňať hriechy. Ale on, donesúc jedinú bytnú obeť za hriechy, navždy sa posadil po pravici Božej a teraz už očakáva, až budú jeho nepriatelia položení za podnož jeho nôž. Lebo jednou obeťou zdokonalil navždy tých, ktorí sa posväcujú. Tak je to úžasné, že táto obeť Ježiša Krista na Golgote je dostatočná za každý vyznaný hriech. Je schopná zaplatiť. A bude, dokiaľ bude to ľudstvo a bude veriť v to, že toto, čo sa stalo na Golgote, je platné a dostatočné raz a navždy. A že môže čo? Zdokonaliť. Že môže človeka zdokonaliť. Že ten, ktorý prichádza k Pánovi, môže byť zdokonalený, že on môže byť od toho detského spôsobu, od tých návykov, od toho si myslí, že to môže byť len tak a tak, lebo môj dedo tak žil a môj dedo tam otvoril toto a tam čítal toto a robil tak na Veľkú noc. No nemôže byť kapusnica a nemôže byť toto a moji rodičia toto robili a hadajú sa novomanželia, lebo to bolo tak, lebo bolo u nás a moja matka tak robila a moja... Môže nás zdokonaliť. Môže nás zjednotiť v jeho slove, v jeho skutku sa dejú nové veci a vzniká nová rodina, kde vznikajú z Boha vnúknuté veci a poriadok jeho, nový poriadok do tejto doby, platný a funkčný. Môže toto robiť Boh? A nemusíme tam nejaké spôsoby a bitky, jak na svadbe som zažil, lebo u nás je taký zvyk. Áno, a nebo vy ste neurobili toto a po podpartu toto a vznikla bitka medzi svadobčanmi. A toto sa dostáva do cirkvi, drahí moji.
Že v každej cirkvi a v každej denominácii, lebo my to máme tak a toto je naše, to nemôže, to oni tam také majú, oni nosia tak, tu šil dozadu a my šil vpredu a neidú potom v zdokonaľovaní, neidú po tej jednote. Ja náschval toto obrazne robím, aby sme otvorili sa nám oči a videli, že Duch Boží je ten, ktorý zjednocuje, ktorý zdokonaľuje, lebo táto obeť raz a navždy urobená môže zdokonaliť tých, ktorí sa, a iný preklad hovorí, ktorí sa dajú posvetiť, Dal si sa posvetiť? Dal si sa posvetiť? Tá potom ti musí byť jedno, jak pristupuje ten k Bohu. Ale láska musí byť prejavená k nemu. Musí byť tam láska prejavená Kristova a nie nejaký odpor a nie nejaké toto, lebo on sa češe tak a ja tak. Takže toto robí kňaz. On sa prihovára za nás. U Otca. On sedí po pravici nášho Otca v nebesiach a je aj kráľ. No čo robí kráľ? Áno. Ale nesie zodpovednosť za tých ľudí. Usmerňuje ich, vedie. Keď príde nejaké protivenstvo, susedný štát napadne, ide prvý do boja. A náš kráľ kráľov a pán pánov, on je úžasný, on nás nenechal tu samých. On je ten kráľ, aby vládol, viedol a založil kráľovstvo spravodlivosti. Zachariáš 9.9, tam môžete čítať. Plesaj, dcero Siona, pokrikuj radosne, dcero Jeruzalema, hľa tvoj kráľ príde k tebe spravodlivý a je plný spasenia, chudobný a jazdia si na oslovi, na osliati, žrebcovi oslic. Stalo sa to? Bolo to proroctvo na ten čas. Ale on príde ako kráľ kráľov a pán pánov. A to sa dočítame kde? V Zjavení. Tam jasne môžeme vidieť, áno, tam môžeme vidieť, že v Zjavení v 1. kapitole môžeme tam čítať od 5. verša, 5. 16. verš, Zjavenie. Prvá kapitola. Ježiša Krista, ktorý je verný svedok, prvorodený z mŕtvych a knieža kráľov zeme, tomu, ktorý nás zamiloval a umyl nás od našich hriechov krvou. 16 až 18. A vo svojej pravej ruke, tak ho videl Jan, mal 7 hviezd a z jeho úst vychádzal ostrý dvojsečný meč. A jeho tvár bola ako slnko, keď svieti vo svojej moci. A keď som ho uvidel, padol som k jeho nohám ako mŕtvy a položil na mňa svoju ruku a povedal mi, neboj sa, ja som prvý i posledný. A ideme do Zjavení 17. kapitoly a tam máme v 14. verši takéto dačo napísané. Tí budú bojovať s baránkom a baránok zvíťazí nad nimi, pretože je pánom pánov a kráľ kráľov, aj tí, ktorí sú s ním povolaní, vyvolení a verní. Tak, on je ten kráľ kráľov, pán pánov, verný, ktorý prišiel založiť toto kráľovstvo, ale odložil to. Odložil to. A my čakáme na ten druhý príchod. Na to, aby sme videli, ako jeho kráľovstvo bude pevné. 1000 rokov tu na tejto zemi ukážka toho, ako mohlo žiť ľudstvo, keby zostalo verné slovu jeho. A potom v nebesiach to dokonale. Tak poďme na to ďalšie. Tu bolo včera povedané, že už prorok v starom zákone hovoril Izaiáš, Immanuel. Ako to sme počuli včera? Boh s nami. Immanuel, Boh s nami. Je ten Immanuel tu v nás? Je Boh s nami? Je Boh v nás? Toto si kláďme otázku, lebo toto je to, čo malo sa udiať. No a tuto sme čítali o tom, že pre pastierov bolo znamenie tam, bude ležať dieťatko v jasliach, nájdete nemluvňa ležace v jasliach. Aké znamenie je pre nás? Toho, že on prichádza.
My hovoríme o tom, že kráľov prichádza, že je tu. Áno. A týmto znamením je Matúš 24. Čítame tam v Matúšovi 24 to, že pýtali sa učeníci Pána Ježiša Krista, aké bude znamenie tvojho príchodu. Od 3. verša. A keď sedel na Olivovom vrchu, pristúpili k nemu učeníci osobitne a riekli: Povedz nám, kedy to bude a čo bude znamením tvojho príchodu a skonania sveta? A Ježiš odpovedal a riekol im: Hľadte, aby vás niekto nezviedol. Lebo mnohí prídu pod mojím menom a budú hovoriť: Ja som Kristus, a zvedú mnohých. A budete slýchať o vojnách, a chýri o vojnách. Hľadte, aby ste sa nestrachovali, lebo to všetko sa musí stať, ale ešte nie je koniec. Lebo povstane národ proti národu, kráľovstvo proti kráľovstvu a bude bývať hlad, mor a zemetrasenia budú miestami. A to všetko je počiatkom prepôrodných bolestí sveta. Vtedy vás vydajú v súženie a budú vás zabíjať a budete nenávidení od všetkých národov pre moje meno. Tak, viete, že čo teda znamenie sú Pána Ježiša Krista? Tam sa dočítame, že falošní proroci, chýri o vojnách, povstane národ proti národu, hlad, mor, zemetrasenia, že ochladne láska. Ale kto zotrvá, vytrvá až do konca. Tam je napísané. A ten, kto vytrvá až do konca, ten bude zachránený. Ten bude spasený. A to je v 13. verši. A toto evanjelium kráľovstva bude hlasané po celom svete, na svedectvo všetkým národom, a vtedy príde koniec a budú nasledovať zvláštne znamenia na nebi, potvrdzujúce záverečné dni, následné veľké súženie. Tam je 15. až 28. verš o tom hovorí. Mohutné znamenia, ku ktorým dôjde pri jeho príchode s mocou a slávou, 29 až 31 verš. Z toho nám zaznieva výzva. Bude ako za dní Noácha. Verš 37. A ako bolo za dní Noácha, tak bude aj za príchodu Syna človeka. A my môžeme si dávať otázku, ako bolo za dní Noácha. Noách staval loď na kopci. Nie na rovine, na kopčeku, pri lese. Mnoho dreva bolo treba. A ostatným čo? Hovoril. Čiňte pokánie, lebo Boh sa rozhodol, naplnila sa už jeho čaša. A bude konať, jednať. Príde dážď, príde potopa, príde mnoho vody. Robte pokánie. A oni? Tam na kopec. Ta však Dunaj vylieva sa, ale sa vylieje len tak po uliciach trochu. Ale na kopec? Aj tieto vody toho mnoho dážďa naraz zrazu uvoľnené svedčia o tom, že toto bolo pravdivé. Bude ako za čas Noácha. Ľudia nechceli počuť. Hovorte dneska evanjelium niekomu. Skúsili ste to? Na ulici zastaviť ľudí a povedať, čo hovoríte o Kristu? Nemám čas. Čo si myslíte o Kristu? Ľudia nemajú čas. Ľudia nechcú počuť. A niektorí povedia, áno, dokonca aj prídem, vieš, len aby si ho pustil a nikdy viac nepríde. Je to tak, drahí moji? Bude ako za dní Noácha. Ľudia budú mať sferablové uši, budú si vyberať kázateľov podľa svojich predstav. Podľa svojich predstav. Budú si vyberať kázateľov. Takže je to tak, ozaj, že je ako za dní Noach. Tam bolo povedané, a minulé pastor tu rozprával, ako bolo v Sodome a Gomore. Máme to tu. Bol som vysokoškolák v Košiciach a ja som sa pýtal, čo to tam na tom vecku je napísané. Ja som tomu nerozumel. Vtedy bolo na vece napísané, dneska to máš v televízii, dneska to máš vo filmoch, dneska to máš pretlačané tak, že spľúvať môžeš. A je to tak, drahí moji. Sme tu. Tak preto je to tu výzva, že
bude ako za dní Noacha. A čo máme robiť teda? V tej 24. kapitole, 42. verši je napísané: bdejte teda, lebo neviete, v ktorú hodinu a ktorý deň príde váš Pán. Ale to vedzte, že keby hospodár vedel, v ktorú stráž príde zlodej, bdel by a nedal by podkopať svoj dom. A preto aj vy buďte hotoví, lebo v tú hodinu, ktorú sa nenazdáte, príde Syn človeka. A ktože je tedy tým verným sluhom, opatrným, ktorého ustanovil jeho Pán nad svojou čeľaďou, aby im dával pokrm na čas? Blahoslavený ten sluha, ktorého príde jeho Pána a nájde tak robiť. Amen, vám hovorím, že ho ustanoví nad celým svojim majetkom. A toto je tá odmena. Buďte hotoví, buďme hotoví, bdejme, buďme pripravení. To je tá výzva z toho: Pán blízko, Pán prichádza, Pán blízko. Tak tá radosť, o ktorej sme tu čítali, ozaj nech naplní naše srdcia tým, aby tá sláva Pánova nás prevádzala na každý deň, aby sa z otmy zaskvelo svetlo. To Boh povedal. Aby my sme boli tými nositeľmi slávy Pánovej, jeho svetla, aby ľudia videli na nás to, že Boh je ozaj živý v nás. Amen. Nech vás požehná Pán do ďalších dní. Takže je to Boh, ktorý povedal, nech sa do tmy zaskveje svetlo. A to svetlo svietí ako? Dodnes a žiadna tma ho nepohltila, nezničila. Tak nech svietí vaše svetlo pred ľuďmi, aby oslavovali za vás našho Otca, ktorý je v nebesiach. Takže buďme svetlom, dokiaľ máme svetlo. Minule sme o tom hovorili, stojme v tomto svetle, v tejto pravde poznania Božieho slova. My sme včera mali ešte takú slávnosť s deťmi. Prišli niektoré deti a tak Filipko, ty si chcel povedať nejaký veršik alebo básničku. Nech sa páči, poď dopredu. Poď. Poď Martinka s ním. Alebo poď sám, ty si smelý, odvážny, poď. Aby sme aj túto možnosť ešte využili. Verím, že sme boli včera povzbudení i službou našich detí. Amen. Je dobre, keď rastú v poznaní, kto je Pán, kto je Kristus, kto je Ježiš. No, nech sa páči, poď dopredu. Bábätko. Mesiac a hviezdičky svietia na cestičky, aby malé detičky našli tiež jasličky. Tam spí to bábätko, drobučké dieťatko. No, nás v ňom sám žije, všetkých nás on príjme. Cestu tam nám urovná, pretože rád nás má. Doň Boh Otcovi miesto nám pripraví. Tak ďakujeme, aby sme to mali zatvorené. Dobre, my dnešný deň ďakujeme, Rudko, za slovo, za to, že si sprostredkoval veci, ktoré sa doplnili zo včerajška. A tak keď máme toľko znamení, tak choďme v poznaní, že on je Kristus, on je Boží syn, je Mesiáš, je záchranca. A nenechajme si to pre seba. Tam vzadu sú ešte tie materiály, najväčší dar. A slúžme niektorým rodinám, deťom. Dajme, aby ľudia poznali, aký najväčší dar sme dostali k týmto sviatkom,
k Vianociam. My sa nesústreďujeme, či to bolo v tomto období, niektorí hovoria, že to bolo trošku skôr, niekedy v oktobri, ale tá dôležitá vec, že Boh si spomenul na mňa a na teba. Boh si spomenul na človeka. Preto povedal,